V starom tichom mestečku žil kováč menom Elias. Mal malú dielňu, v ktorej už 10 ročia vyrábal nástroje, podkovy a brány. Každé ráno vstával ešte pred svítaním a udieral do žeravého železa, kým nevytvoril niečo užitočné. Raz sa ho malý chlapec opýtal: Elias, ako si to vydržal toľké roky? Neunavilo ťa to búchať každý deň do železa? Elias sa usmial a ukázal na staré opotrebované kladivo. Vidíš toto kladivo? Už nie je rovné, hlavu má zodratú a ručku opálenú. Ale za celý svoj život nevzdal ani jeden úder. A každý z týchto úderov mal zmysel. Nie preto, že zmenil železo, ale preto, že menil mňa. Chlapec sa zamyslel. Takže to nebolo o tom, čo si vytvoril. Elias pokrutil hlavou. Nie si tak. Najdôležitejšie nie je to, čo tvojimi údermi vzniká, ale kým sa stávaš, keď udieraš aj vtedy, keď sa ti nechce. Každý úder do železa je úderom do tvojich slabostí. Tento príbeh nie je o kováčstve, ale o vytrvalosti. O tom, že cesta k niečomu veľkému sa nebuduje vtedy, keď máme motiváciu, ale práve naopak. Vtedy, keď ju nemáme. Aj napriek tomu ideme ďalej. Tento príbeh o Eliasovi a o chlapcovi má aj pokračovanie. A ak ho chceš vidieť, napíš mi do komentára viac a daj mi like, aby som vedel, že ťa takéto príbehy zaujímajú.